Čaute, ja som Dikieska, ale som Timotej Kováč. Dikieska išiel niečo hľadať, chápete to? Minule sme išli niečo na hento. Išli sme natáčať a neišlo to. Čau Dikieska, viem, že to není naozaj, no. Išli sme to proste natáčať. Už sme to skoro mali. Nie, len on to dokáže, že dá pokračovať, koniec, prehra. 5 minút nám vyšlo na marč. 6 minút. No tak 6 a 1 sekunda. Aj no nič. Prečo tá kamera ide furt naopak? To bolo pravé líčo, a nie ľavé. Ochutnávka. Ježiš, ideme challenge. Ochutnávka nemeckých špeciálí. Ideme challenge. Ochutnávka. Vidíte, stále to mám na hlavy. Paťo, vidíš, furt to mám na hlavy. Ochutnávka. Ochutnávka. Takže Nemeckých. Mamči, jajaj, mama. Předávne pokopať. Kabum! Kabum. Hej, ideme dať kabum s tupými nožnicami, kúka. Tupe! Paťo? No. Ty to, poď. Celý čas sa tu vymyslela. Chodím! Vidíte, som osvetený, sme v nebi. U neho doma. Dobre. Nejde to! Vidíte, milí diváci? Vidíte to? Vidíte to? Vidíte, co to je? Vidíte, co to je? Raz. Máš sladké. A ja. Čo je? Čo to je? Čo to je? Na cukríku. To som zažila. Musím sa tam nejak dostať. Dámy a pani, vidíte to? Toto je zázrak storočia. USB kľúč. Tada! USBčko. Tak to je fakt hnusné. Fuj. Ukáž. Zaželeš. Niekedy to dobre chutí, niekedy nie. To je lepšie. Máme na šalfu. Mali by sme tu mať viacej To je vecí. dip. Mali by sme tu mať aj To nejaké iné stalo veci. 200 eur. Nespokajný. Sergej a Seršte? Potom daj som jednu, čo zemiak. Čo zemiak? To si nemecká, ty vieš? Kvalita. Koľko tu jeme? Milka, čokoláda, slovenský výrobok. Áno. Važiškovú. To si určite jedli, lebo je z Nemecka. Aj tvoji zdrajt, na to nemusíte byť Nemec. Ty koľko teda to máš? To zahlasiť. Prepáč, Tomáško. Ochutnávka nemeckých pečer, takže... Čaute. Ancu by nás nahlásil. Čaute. Čau.